Môj kamarát, učiteľ, zažil, že prišiel jeden žiak a doniesol ospravedlnenie. Bolo to na východe Slovenska. Ospravedlňte môjho syna, že neprišiel do školy. A teraz jedno slovo. Bobol chorý. Bobol. Bobol. A čo to je to vaše východňanské bo? No to, však, jak čo? To je because of. Because of. No skrátka, a to, jak som už niekoľkokrát použila, ako hovoria tí bezzubí Slováci v Amerike, nikda tak nebolo before.